Čaute, my sme Adventure Hunters a vítame vás v novom dieli. Tentokrát sa vám hlásime zo stredoveku. Zdvihni sa, ty Leňo, a stan. Chod do prírody postav. Stan. Za kopcami, za dolami, slovenskými nádherami. Vedí všetky krajiny, či za rožky alebo bambusové podnožky. To kto opísal? Ja, bože. Čaká to strašné, kámo. Come si chiama l'albergo? Passo ora. Ostello Linda. Vážne, ty to tam dáš? Čaute, ľudku a boží, práve sa nachádzame. Asi v Maďarsku, podľa môjho operátora. Vodafone, ale inak sme štúrovaní. Dneska dáme taký pokojný deň, pokojný výlet a poďme navštíviť jednu reštauráciu. Veľmi kultivovanú. Veľmi kultivovanú reštauráciu z čias veľmi kultivovaných. Tak Miši, čo si dáme na obed, počuj? Neviem, asi ten Tototech. Tototech. Čokodísko večer šalem. A už toto vyzerá trošku civilizovanejšie. Za chvíľku sme na našej reštike. Čo tam bude? Reštauráciu sme našli a ideme sa teda pozrieť, čo nás tu čaká. To bude veľmi zaujímavé. Ďakujem. Vítajte sedláci. Vítame. Zdravíčko. Kam idete? Ideme sa nažrať. Tak sadnite si voľa kde. Voľa kde? Na zemi. Ďakujem. Ďakujem. Máte za čo? Čo? Dobre, kam sa ideme? Žádelníky. Takže ideme si vybrať niečo. Nejaké žrádlo. Predžádlo. Zože ešte dostaneš. Čo chceš? Chceš nejaké predžrádlo alebo žrádlo? Neviem, či sa na to môžem spoliehať. Pozri sa, jak vyzeráš, daj si aj predžrádlo. Daj si takú citleskám, že... Sedláci. Zdravíčko, sedlania. Už bolo na času. Nepapulujte, žrať čo budete? Takže dáme si tú polku kačice. Ja by si chcel. Povedať, že kedy si Na zdravie. mliečko varil, na zdravíčko. Sedláci. Ty sedlak. Tu máte na nás nepapule sedláci. Podobne ako sedláci. Díky, v pohode. Takže z tohto sedlackého majiteľa sme teda vyťahli informácie, že táto celá sedlačina vznikla v roku 2008 a za tým účelom, že nebudú žrať len rytieri, ale aj sedláci sa musia nažrať. Práve preto sme dnes tu. Preto sme tu dnes. Tento Žilinčan. Praví chlapci z dediny. No a čo ti to tak trvalo? Čo ste ešte naháňali? Konečné. Neďakujem. Čo s tým? Ty sedlák. Nažrali sme sa, super žranica, obsluha nič moc, ale poďte teda. No, príďte znova do sedláci. Tak sa ste Majte sa, sedláci. Čaute, sedláci. Aktuálne. Čaute.
Fajn, takže sedláci sa práve nažrali s plnými bruchami, sa valíme do Ostrihomu. S plnými bruchami sa valíme do Ostrihomu, keďže je toto kúsok. Kam, ale to tam nemôžeš dať, ak som si grgol. Prečo? Ďakujeme, že ste nás sledovali v tomto dieli. Ak sa vám videjko páčilo, Kliknite odber na Matúšovu bradavku. takisto hoďte like a určite nám okomentujte video s nejakými námetmi a vašimi miestami, odkiaľ pochádzate, ktoré by stáli za pozornosť a natočené videá. Čaute. Servus.